No tu nejdem hore, ti jebe, tu nejdem hore. Idú do ruky teraz, to bude tiež cool. Boru, čo to je? Povedz ruchu a ja ti len otvorím dvere. Môžeš, poď. Nie, tak ja som si otvoril dvere, kurva. Frajer. No. Ale počkaj, mi povedz, kedy sa ideš živ. Pomaly. Kámo. Nemáš robiť toto. Sorry. Môžeš inak. To nebolo pomaly. Poď. Čo? Teraz si zabere ruka môže. No tak. Bojové podmienky. Čistá stoka. Ale to neviem, či úplne sa mi chce ísť, no. To spadol. Spadol. No? Marcus mi už do pánky voňal, kámo, a nie som to ja. Je to vibe. Čili Dan, oficiálne sme skončili naše posledné nahrávky, boli sme sa nájsť, chádiť po števne, už som tu iba ja, Brenčík a Katka, ktorá nás vozí domov, Bata. Ideme domov a vidíme sa niekedy na budúce. Peace.